Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Odruša Hámre. Po prestávke by sme sa venovali znovu ceste do Betlehema. Čo vlastne obnáša táto cesta? Je tam suma 14 000 eur, je tam celková suma 13 932, presne, aby ste chceli vedieť. Oprava krytú penetračným makadamom, to čo sme sa bavili, o celkovej hrúbke 90 mm, z kameniva frakcie 32 63 mm, 16 22 mm, 8 11 mm a 4 lomeno 8 mm s trojitým preliatým cestným asfaltom. To isté ako tam. Plus osadenia odvodňovacích drážok v počte kusov 3. Jednotná cena bez DPH 12,10 za meter štvorcový, čo je jednotná cena 10,890, DPH 2,178, celková cena je 13,068, odrážky 3 kusy, jednotková cena je 240 eur, spolu je to 720 eur, DPH 144 eur, to je spolu 864 eur, cena bez DPH 11,610 eur, 20% DPH, toto je 2322 eur, spolu je to 13,932 eur. Neviem, či je to postačujúca odpoveď, pán Kostolanský? Na základe čoho sme rozhodli, že sa bude robiť teraz táto strana a nie tá protiláha? Pretože táto je oveľa kratšia. Táto je oveľa kratšia, to je jedna vec. A po druhé vec, tu máme relatívne, tam by bolo technicky náročnejšie, pretože my nemôžeme. Teraz tu máme vlastne aj jaro popri tejto ceste, kde vieme tie odrážky pustiť. A z tejto strany my nemáme žiaden jarok a keby sme ju chceli vyspadovať, musíme ich vyspadovať, buď vybudovať nový jarok, to by boli ďalšie náklady navyše, plus musíme niekde tú vodu odviesť, to by bolo až dole, kde máme odrážku zhruba pri pánovi Sládečkovi, pretože my nemôžeme pustiť do tých súkromných záhrad, ktoré sa nachádzajú nad tou cestou a je raz tak dlhá ako táto strana. A vlastne keď si predstavíme touto stranou, čo to vlastne z ľavej strany, keď stojíme oproti, tak si predstavte, koľko obyvateľov býva, tak či tak dve tretiny tých obyvateľov, ktorí žijú a trvalo žijúcich sú na tejto strane, na pravej. Tí, čo to poznáte, tak viete, že kde sú a vlastne z tejto strany žijú vlastne v tomto Betleheme, ako tu nazývame, či si už oni dajú spraviť na vlastné náklady nejaké vjazdy alebo parkovacie, to už, či sa dohodnú s tou firmou, nám je to jedno. Ja si myslím, že áno. Ale to my už ako tá financovať nebudeme. To už je na nich, či sa s tou firmou dohodnú a vjazdy si spravia, alebo parkoviska nejaké, alebo niečo také. Ale my budeme riešiť len čiste našu cestu, lebo toto je jedna z mála ciest, ktorá je čiste prašná. Ani v Hodruši nemáme takúto cestu. A čím ďalej, tým viac ľudí tam žije. A z druhou stranu teda ani neobážujeme do budúcnosti? Momentálne nie. Sú cesty, či už na Kopaniciach, ako pani Tošová hovorila, Baňa, Malangová, Grintál, sú cesty, musíme uvažovať aj podľa počtu ľudí, ktorí tam žijú a takisto som zabudol, čo aj pani Ološtiaková dávala ten Muráň. Príklad vravím. A takisto máme cestu relatívne v dezolátnom stave, ale je v štrekách k Cintorínu.
popri Suchovcoch, Braňobuchtor a tadiaľ. My sme spravili vlastne po nové sídlisko asfaltové, ale to ostatné je v takom stave, ako mi je. Neviem, nejaké otázky, čo sa týka Betlehemu? Áno? Či tá firma to aj nejako staticky alebo podobne výrobne posudzovala, teda, že čo ponúkali, dúfam, že áno. My sme sa tu práve bavili, že na rovine je to dobrý spôsob, to, alebo v miernom brehu, ale toto je dosť strmé. Aj predsa ten Aster, ten valec, keď potom bude jazdiť, tak jasne, na rovine je gravitácia plná, čím je väčší uhol, tak tým ten valec má menšiu pritlačnú váhu a teda nemusí byť tak kvalitný ten povrch, či tá firma si za tým stojí a ako by bol garanciu dáva. Bol tam ten istý pán, ktorý to riešil u vás, ja si myslím, že ja osobne s ním mám dlhoročné skúsenosti s pánom Trubanom. Neviem. Ja som tiež hovorila, že u nás takto s ním nekomunikoval, tak on si to bol pozrieť, on tie spolové pomery vlastne zohľadnil a on musí povedať, že či je na to vhodný ten jeho spôsob technológie alebo nie, takže toto je asi skôr otázka na neho, ale keď sa na to dal, tak asi áno. On zase nepôjde do teda firma ako taká nepôjde, lebo ona dobre vie, že minimálne zo zákona majú povinnosť, čo sa týka reklamácie a záručných dôvod, takže tam on to bol osobne pozrieť, on si osobne prešiel tú cestu, povedal, že, alebo vysvetlil, že toto je z dôvodu tej priepustnosti, ako pani Povedanová vravela, ideálne, že asfalt ako taký, pokiaľ tam nie je tak podložie, také, aké má byť, zhutnené a jedno s druhým, že to by tam nemalo nejaký podstatný význam, ale pokiaľ je to takéto niečo, že, alebo ja som sa spýtoval, že či z toho dôvodu sklonu ako takého, že či je to tam relevantné a je to možné tam spraviť. Lebo predsa vám je trošku možno, že niekde menší, niekde väčší spád, ale tiež je to zhruba také obdobné, preto ma to napadlo, keď som zadával mu vypracovať, im zadával viacerým cenové ponuky, že či je to vhodné na túto cestu, ale keď som videl, čo spravili u vás a dokonca tam v tom jednom úseku je strmšie ako tu, tak som si myslel, že áno, ale v prvom rade som boli tam pozrieť a zhodnotili, že je to možné. Ako ak by sa dalo teda, môžem ešte odporučiť alebo požiadať, že nejakú predloženú záruku alebo niečo také, asi to nebude zadarmo, ale bolo by to možno, že vhodné, lebo cesta, hej, 2 roky, to je žiadna záruka, hej, ako na takéto veci by sa mohla nejaká dlhšia záruka dať. Viem, že na vodovod napríklad je 6 rokov, keď dávate vodárom, tak oni žiadajú za 6 rokov garanciu minimálne. Tak skúsiť sa jednoducho ešte pred definitívnym objednaním nejako prehandlovať, aj čo sa týka týchto kvalitatívnych a záručných vecí. Uh-huh. Ja môžem tiež, keď sa o tom tak podrobne bavíme, tak upozorniť na jeden problém, čo sa týka tejto cesty, tam dole je dlhodobý problém pri športovom dome, že vyráža vlastne tá štrkový nános z tej cesty. Áno, a tu bavíme sa o tom, že tá tvrdelosť cesty bude prípustná. Ale tá voda v siakne, tých 90 mm ma zaskočilo, že to mi príde dosť málo, na zrovna to, čo tu bavíme, tie strmosti a tak ďalej, možnosti vyrovnania vôbec toho povrchu, tak tá voda prejde tým telesom novým, aj tak sa narazí na vlastne ten existujúci podklad, pôjde vlastne pod tú cestu a vyrazí znova dole, hej, bude trhať spodok tej cesty. Ale na to upozorňujem, že technologicky k tomu môže dojsť, hej, čo sa týka poškodzovania vody. Keď si to bol dobre. Môže poškodovať tú cestu takýmto spôsobom. Takže tie odrážky, že či ozaj tie tri odrážky budú stačiť na taký úsek dlhý, ale pokiaľ ich rozťahnú rovnomerne až hore, tak je to dosť nariedko, podľa mňa. V tej dolnej časti by to ozaj chcelo tú vodu zachytiť intenzívnejšie. To je len moje akože také doporučenie. Ale na čo sa zamerať pri tých technologických kontrolách? Tie odrážky sú tri. Ja si viem technicky tam predstaviť aspoň tých odrážok 5, len potom musíme narátať po tých 240 krát viac, to je 480 eur bez DPH. Myslím si, že tá suma by nám zachránila životnosť cesty na viac rokov. Ne? Takže 480 eur plus 1,2
nejakých 600 eur, keď to rátam, hej, tak by nebola suma 13 932, ale keď sme dali, to je 14 000 na 15 000, tak ja záleží na vás. Tak radšej to správame raz poriadne, ako budeme to za 3 roky opravovať. Ale vlastne tá suma, čo sa navýže, bude na počet tých odrážok. Dobre? S tými cestami všeobecne vieme, že problém je voda. Problém možno nie je nejaký povrch tej cesty samotné, to môže byť štrková cesta, pokiaľ je dostatočné hustote z tej cesty odledená tá voda. Takže my darmo dáme nový povrch, aj keby sme mu dali úplne rýzy asfalt, aj v hrúbke 20 cm, tak jednoducho tá voda by ten asfalt aj tak zničila za určité obdobie. Tá voda sa bude sťahovať do toho existujúceho jarku? Ktorý je... No vlastne ten jarok strháva aj takisto, lebo tam nejaké odrážky sú, ale ten jarok strháva to štrkové podložie aj tej cesty, aj samostatné jarok až dole a vlastne pri tých garážach sa to pravidelne to čistíme, pretože aj teraz, ak ste si mohli všimnúť po týchto výdatných dažďoch, ten jarok je znovu zasypaný štrkom a znovu ho budeme čistiť, to je ako boj s veternými mlynmi, pretože to po každej búrke tam vyčistíme, aby to nevyrážalo znovu na tú cestu. Tým pádom to tečie zase po tej štreke, tečie to znovu popri dome, ako bývajú kapustovci, do kanalizácie, ale čo nie je dobre, pretože do tej kanalizácie absolútne by nemala ísť dažďová voda, pretože je to kanalizácia do čističky odpadových vôd a tým pádom nám vznikajú zase ďalšie balastné vody na čističke. A ten jarok je po celej dĺžke vedľa jema až hore? Áno. Po tej pravej strane, hej? Keď sa... Po pravej strane, áno. A ten netreba nejakým spôsobom zrekonštruovať, je v dobrom stave? Minimálne vyčistiť. No jasné, že každý jarok by bolo dobré vyčistiť účka, ale to po skúsenostiach, čo sme riešili, to je ďalší 12-15 tisíc. Lebo to je zase dĺžka. Osadiť, spraviť. A zase ja si myslím, že tam by museli byť nejaké poldre, alebo tá voda, keby išla priamo, tak neviem, akú rýchlosť by nabrala dole. Mm-hmm. Viete si to predstaviť. No jasné, nejaké zdržiavacie imky by tam museli byť, to nie je len, že spravíme púčka až dole, lebo dole by bola taká rýchlosť tej vody, že by nám to vyrazilo rovno priamo do tých domov, alebo až na kurty, alebo na chladiace zariadenie. A teraz je to ako, čo tam je? Teraz, prosím? Teraz je len prirodzene zanesený, alebo teraz... Prirodzene zanesený. Aha, tak nejde tak rýchlo, ne? No nie, že nejde rýchlo. Nejde rýchlo, pretože gro vody, nie že gro, veľa vody ide po ceste ako takej. A tá, čo vidíte, je namitý ten štrk dole pri športovom dome z tej cesty, čo tiež zase pravidelne po každej burke čistíme. Koľko je tam teraz žlabov? 3. A z toho asi 1 alebo 2 funkčné. Pretože keď si uvedomíte teraz na tejto ceste štrkovej, alebo ako by som to povedal, tie žlaby sa pravidelne zanášajú, pretože strháva zo seho. Po tejto asfaltke nebude strhávať, nebude mať relatívne... No, stane sa, ja neverím, že sa nemôže stať. Ale takisto ako na každej ceste tie žľavy je potrebné čistiť. Ďalšie otázky k tejto. Keď sme pri týchto odrážkach, ja sa chcem vás pýtať, prípadne Solčíkovej a Triazorovcov je vždy tiež problém, takže po týchto dážďov, že by si tam poslal tých našich dve prekrešárov, že by to tam skontrolovali, lebo som teda nešla teraz. A viete čo, nechajte to, my sa povenujeme tomuto a nechajte do diskusie. Dobre, ale zapísala to pani. Dobre? No tam sa to riešilo, pretože mali sme avízo od pána Azora. Pokiaľ ja viem, boli to vyčistiť. Nie, len po týchto dražbách to bude za to isté. Dobre. Čo sa týka cesty, Betlehem, máte nejaké otázky ešte? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za
Áno, tam navrhnem nie cenu tak, ako bolo 14 tisíc, ale o tisícku viac 15 tisíc. Rozumiete ma? To takto vychádza zhruba, keď bude menej, tak bude menej, ale aby sme zbytečne nedávali. Ale tak som zaokrúhlil o tisícku viac na 15 tisíc tými žľavmi. A keď bude ostávať, tak keď nebude 5 žľavov, tak dáme radšej 6 žľavov, keď to vyjde v tej cene. Rozumieme, aby tá voda čo najviac zachytávala, lebo tie žľavy sú dosť podstatné. Dobre? Kto je za rekonštrukciu tejto cesty v sume 15 tisíc? 6. No, ďakujem. Rekonštrukcia kúrenia, materská škola, klub dôchodcov už teraz na Tergotni. Už niekoľko rokov sa boríme s tým, aj sme vymenili okná, časť okien na klube dôchodcov. Máme tam ubytovaných momentálne len tých, ostali už len dvaja tých ľudí, ktorí sme vysťahovali do športového domu. Jedná sa o to, že to kúrenie teraz sme rozdelili na dve časti. Zvlášť kotlíky dva by boli na klub dôchodcov a tie všetky sály okolité. A jeden kotlík by bol čiste len pre tie byty, aby sme, aj keby odišli títo, aby sme vedeli technicky aj vyrátať týmto spotrebu energie aj z plynu, aby sme tu nerátali do 4 metrov a presnú spotrebu plynu. S týmto sa ráta aj s rozvodom teplej vody užitkovej, takže ten rozpočet je 3000 a 6600. Tak volá to, je to spolu 9667, celá 74 vyšla tá ponuka na rekonštrukciu, pretože už v lani sme mali problémy s tým kotlom, nie že čo sa týka nielen bezpečnosti, ale aj úplne naštartovania ho úplne do prevádzky. Neviem. Nejaké otázky, nech sa páči. Koľko sme mali cenových ponúk, od akej firmy je najlepšia tá cenová ponúka? Bože, ako sa volá, Búci, firma zo Žiaru nad Hronom, táto je najlacnejšia ponúka, čo som vám tam predostal, 9667,74. Koľko sme mali tých ponúk? 3 boli? Sa mi dá, že 3. Môžem sa spýtať, že akú formou momentálne tí dvaja podnájomníci kúria? Lebo momentálne sa tá priestor nevykurujú. Momentálne nevykurujú, toho sa obávame, sú tam zvlášť hodiny. A ako si kúria? A zrejme si vykurujú takými pieskami. Elektrické? Elektrické. Pretože tam sa stretávajú len tí dôchodci, chodí tam ešte trénovať tá dýchovka, tá teraz momentálne, tá tam málo teraz už chodí, majú tam nástroje stále. Nástroje majú, ale že už nechodia vôbec? Málo chodia, posledné asi 3-4 mesiace neboli, pokiaľ ja viem, pretože kapelnica bola aj na mňa ukával. A knižnica funguje pravidelne tak, ako bola. Teraz momentálne zrejme nebude fungovať a takisto nebude aj nikto dôchodcov fungovať z dôvodu zavretia všetkýchto verejných inštitúcií. Takže teoreticky je aj ideálny čas, že by sa to mohlo riešiť, pretože tam nebudú nejaké akcie alebo niečo také. A v akom časovom horizonte by to ten pán Buci vedel zrealizovať? Lebo... V priebehu mesiac do konca novembra. Lebo všetci, tak ako býva obvykle, tak isto ako aj my, všetci sa zobudia, keď začne vykurovacia sezóna, že niečo takéto je potrebné robiť. Že v tej cene budú tie dva kotle, ste hovorili? Tri. V tej cene budú dva kotle pre veľkú miestnosť, ale tie veľké miestnosti, ale nakoľko
tie kotle ako také majú aj vlastné obehové čerpadla, ale tie sú nepostačujúce na rozloh tých miestností, takže tam budú ďalšie pomocné obehové čerpadlá. A byt ako taký, kde bývajú, tam bude vlastne jeden kotlík s nejakým s tým, že bude aj teplá užitková voda. Je potrebné tam menej rozvody? Či tie sú v dobrom stave? Tie budú postačujúce. Akurát, čo sme sa rozprávali, zrejme sa tam budú meniť ventíly. To sú kondenzačné kotle? Samozrejme. To už nemá zmysel obyčajné kotle, pretože sú tie obyčajné kotle ako také sú energeticky náročnejšie ako kondenzačné kotle. A my viac menej chceme šetriť. Teraz je tam úplne starý kotol z nejakých 70-tych, 80-tych rokov. Tí, kto boli v tej kotolni, tak ten kotol je amerikánsky. Starý úplne. A takisto tá kotolňa nebude umiestnená tak, ako je teraz v kotolni, lebo je to v podpivničených priestoroch, alebo je umiestnené hore, kde sa budú dať ovládať ako bežné závesné kotlíky. V ktorej časti sú tam svoje technická miestnosti? Prosím? V ktorej časti tej budovy technická časti, vlastne nad kotolňou terajšou, tam sú také miestnosti a tam bude osadený ten kotol. Tie dva kotle, tak. A ten bude vlastne byť. Sú nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, čo je za rekonstrukcie kúrenia klubu dôchodcov alebo ten bývalej materskej školy Tergotňa. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Nie, ďakujem. Výstava domova dôchodcov a domova sociálnych služieb, návrh žiadosti na štátny fond rozvoja bývania. Podklady ako také ste nedostali z dôvodu také žiadne. Ja som to hnal a vlastne dnes aj prišlo posledné vyjadrenie. Vlastne zajtra bude právoplatné stavebné povolenie na výstavbu domov a dôchodcov a sociálnych služieb. To, čo sme sa bavili, ak si pamätáte, aj ste projektovú dokumentáciu videli. Z dôvodu, nakoľko prebieha novela zákona o štátnom fonde rozvoja bývania, už je v druhom čítaní. Prvé výzvy, alebo prvé mali byť v apríli roku 2020 teraz, že sa mala podávať a už vtedy sme sa hnali s tým, len potom sme pozvolnili z toho dôvodu, pretože termín na podávanie žiadosti sa posunul na október 2020 a na základe toho, že táto novela ako taká je posunutá, bola posunutá a novela vlastne rieši aj domovy dôchodcov a sociálnych služieb s tým, že my, keby sme teraz podali žiadosť, tak musíme prakticky, je tam vychádza takmer 1000 eur, 1200 eur na meter štvorcový a my by sme museli doplácať zhruba okolo 150 až 180 tisíc vlastných zdrojov. Novela zákona ako taká uvažoval, teda zákon predošlý ako taký uvažoval s dotáciou na meter štvorcový 760 eur. Z čo sme vychádzali a s tým pádom, že by sme museli bez štátneho fondu rozvoja bývania dávať ten rozdiel do 1200 z vlastných zdrojov, čo je 440 alebo 450 eur. Novela zákona vlastne je teraz takým spôsobom, že suma sa bude zvyšovať a zo 760 eur sa zvýši suma na 1200 eur na meter štvorcový. Tým pádom vlastne ja som pozastavil podávanie tejto žiadosti a žiadosť ako takú budeme schvaľovať niekedy začiatkom alebo v polovici januára a vtedy ju budeme podávať, keď bude tento zákon schválený. Nemá zmysel ju teraz podávať, aby sme z vlastných zdrojov museli brať nejaký komerčný úver a zaplatiť to, keď tuto je 1% alebo 0,5% úver zo štátneho fondu rozvoja bývania,
s možnosťou splácania na 40 rokov. Takže odsunul som tento zámer, nebudeme ho schváľovať dneska, na dnešnom alebo tento rok na zastupiteľstve, ale až v januári, aby sme dostali podľa nového zákona plnú výšku v dotácie zo ŠFRB. Rozumieme, čo som povedal. Lebo ja si myslím, že nemá to síliť. Je to predjednané s krajským stavebným úradom, so stavebným úradom a takisto je to, vlastne sme to riešili s projektantom a ešte riešili sme to s hygienou, ktorá vlastne nám vtedy dávala, čo sme sa bavili, nôž na krk a budeme ďalej pokračovať v tomto režime, ktoré je a požiadame nielen z týchto dôvodov, aby vlastne rok 2021 sme znovu dostali kladné stanovisko na prevádzkovanie domov dôchodcov a sociálnych služieb v takom režime momentálne, ako sme a následne budeme domov dôchodcov riešiť v roku 2021. Dobre? Takže dneska nebudeme nič schvaľovať, len som chcel vám podať túto informáciu, prečo nejdeme teraz momentálne do toho, ale ideme to riešiť až na budúci rok. Nech sa páči. My sme požiadali teda o oddialenie tej hygiene, alebo aj nám to schválili, alebo sme nám požiadali. Vlastne je to predjednané s riaditeľkou hygieny, ktorá nám môže povoliť to, čo žiadame každý rok. Zdôvodnili sme to, z akého dôvodu budeme žiadať a žiadosť ako takú máme odovzdať v novembri 2020 s tým, že na 2021 dostaneme kladné stanovisko. Nemohol som, lebo keby mi povedali, že nie, tak budeme musieť ísť do toho, pretože ak by sme nedostali výnimku, alebo nie že výnimku, keby my sme nedostali kladné stanovisko, nevrajím, že by sme museli zavrieť domov dôchodcov, ale museli by sme ísť na polovičný počet klientov, čo by bolo 11 a tým pádom domov dôchodcov ako taký by bol vysoko a vysokostratový. To by sa už nedoplatilo. Nie je povedané, že by ich vyhodili tých klientov na ulicu. Len prirodzeným úbytkom by sme už nemohli brať do domov dôchodcov nových klientov. Alebo nahrádzať tých, ktorí tam boli, by sme už nemohli to riešiť. Nech sa páči. V roku 2021 sme vlastne chceli začať s tou prístavbou. Natiahne sa nám to teraz? Samozrejme, že sa nám to natiahne. Čiže v tom roku 2021 nepredpokladáme, že by sme začali? V 2021 chceme začať. Chceme len začať. Kolaudácia zrejme nebude v roku 2021, ale môže byť v roku 2022. Môžeme, že... Pravili sme, že tento rok dáme dokopy tú dokumentáciu aj do žiadosťou a budúci rok by sa začalo, ale týmto pádom. No viete, ale by sme dávali teraz, by sme dávali, ale novela zákona uvažuje aj takým spôsobom, že nebudú termíny, že kedy sa budú podávať žiadosti, ale budú sa podávať žiadosti priebehu celého roka. A my vlastne už máme všetky podklady pripravené od právoplatného stavebného povolenia, ktoré bude, a plus samozrejme všetky vyjadrenia dotknutých orgánov od TIFky, vodárov, plynárov, elektrikárov, ja neviem, životného prostredia. Od všetkých máme kladné stanoviská, akurát treba tie stanoviská, pani Pohárona vie, o čom hovorím, čítať tak, ako je, pretože niečo tam vytkli, čo sa týkalo projektu a to boli nejaké drobnosti. Hygiena vytkla, že v jednej miestnosti nie je radiátor a TIFka vytkla nakladaciu rampu, že treba rozšíriť o 20 cm. No samozrejme, že projekt tam ako taký bol oslovený, pretože
pretože keď budeme robiť výber na dodávateľa, súťaž, a keď sme to tam nemali tieto výtky zakomponované, tak sa nedostanú ani do súťaže a tieto by boli práce naviac, ktoré by sme museli hradiť z vlastného vrecka. Treba, som projektant bol oslovený, že to je potrebné do výberového konania na dodávateľa prác, treba dopracovať a na základe potom reálne projektovej dokumentácie sa vyhlási súťaž na zhotoviteľa diela. Neviem, máte nejaké otázky? Keďže nie. Prešli by sme ďalšie. Určenie užívania lesných pozemkov podľa lesného hospodárskeho plána v zmysle dohody s mestom Banská Štiavnica. Pán užívateľ obecné lesy SRO od Ruša Hámre. To uznesenie ešte. Čo ste mali? Jasné. Tie uznesenia, čo ste mi dávali na začiatku. Tam to bolo to uznesenie. Na začiatku, úplne na začiatku. Nie je úloh. Uznesení, to čo som mal, kontrola plnenia úloh, bolo obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámorov berie na vedomú správu o dohode užívania o hospodárenie lesného majetku a zároveň schváluje predloženú dohodu o užívaní a o hospodárenie lesného majetku v katastrálnom území Banská Hodruš. Spôsob dohody bol špecifikovaný zmluvou. Páni poslanci, ako ste schválili trojčlennú komisiu, ktorá vyjednávala z mesta Banská Štiavnica o rozdelení 400 hektárov. Aby sme si to uzrejmili. 400 hektárov, zhruba, takmer 500, no, ktoré vlastne máme v spoločnom vlastníctve s mestom Banská Štiavnica a druhá polovica patrí k nám. Tieto dve komisie pracovali v zložení Ján Švába, Milan Tomaškovič, Edmund Bača a zástupcov Banskej Štiavnice bol pán Dudík, pán Peter Chytil a pán Pavel Bačí. Tí sa na niečom dohodli, na obhospodárení, že obec Hodruša Hámre bude obhospodarovať to, čo ste dnes dostali, 228,54 hektára. A Banská Štiavnica bude obhospodárovať 227,59 hektára, zhruba o hektár, viac menej. Tie čísla, ktoré sú tam, aby ste sa nemýlili, nie sú to čísla z katastrálnej mapy, sú to čísla z porastovej mapy. Tieto veci vám vtedy na tom zastupiteľstve vysvetloval Edo Bača. Aj vám ukazoval hranice, ktoré budú obecné, ktoré bude štátne. Mesto Banská Štiavnica vypracovala návrh zmluvy, ktoré sme si s pánom Bačom prešli. Samozrejme, boli tam veci, s ktorými sme nemohli súhlasiť, takže tam ten proces bol trošku dlhší. My sme si to utriasli, pretože tam boli pre obec ako také nepriateľné veci, čo ja viem, ako napríklad zmluvy, ktoré boli uzavreté pred podpísaním zmluvy, ostanú v platnosti, čo sme my nemohli akceptovať z toho dôvodu, že nám nikto nebude diktovať, kto na našej časti bude ťažiť, takisto ako my nemôžeme diktovať, kto bude na štiavnickej strane ťažiť. Z toho zišla nejaká dohoda, ktorá bola zverejnená. My ako obec sme zriadili z toho dôvodu SROčku, obecné lesy Hodruša Hámre, kde riaditeľom sa stal pán inžinier Bača a za odborného lesného hospodárstva, preto bol aj tej komisii, by sme chceli, ktorý má platné doklady na aj skúšky na odborného lesného hospodára, pán Švába, ktorý vypracoval na dohodu. Zmluva bola podpísaná takmer pred mesiacom.
A my sme povinni do 30 dní od podpísania zmluvy nahlásiť na obvodný lesný úrad obhospodarovateľa a odborného lesného hospodára, nakoľko nie, že vychádza nám len ťažba, ale takisto starostlivosť o les. Preto dnešný bod programu je taký, ako je, že tieto pozemky podľa vlastne vychádzajú z tej zápisnice aj zo zmluvy, ktoré vypracovali tieto komisie, tak vlastne sú. A píšte zohľad na, kde sa vrátil. Uznesenie by znelo. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje, aby lesný majetok v katastrálnom území Banská Odruša, to nehnuteľnosti je vedované na liste vlastníctva číslo 1832 pred katastrálne územie Banská Odruša, je vedované na LV číslo 1833 pred katastrálne územie Banská Odruša, lesné porasty ležiace na lesnom celku Banská Štiavnica 1 na LV 1832. Mám všetky tie čísla čítať? Lesných pozemkov. A na LV to isté, spolu 228,54 obhospodarovala a činnosti s tým súvisiaci zabezpečovala obchodná spoločnosť Obecné lesy Hodruša Hamre SRO, Dolné Hamre 185,96,61, Hodruša Hamre IČO 52,89,13,56. Obecné zastupiteľstvo poveruje starostu obce na vykonanie všetkých úkonov vo vzťahu k príslušným orgánom štátnej správy lesného hospodárstva potrebný k tomu, aby obchodná spoločnosť Obecné lesy Hodruša Hamre SRO bola príslušných registrov orgánov štátnej správy lesného hospodárstva zapísaná a evidovaná ako obhospodarovateľ lesného majetku v katastrálnom území Banská Odruša, a to nehnuteľnosti evidovaný na LV číslo 1832, Banská Odruša, a na nehnuteľnosti 1803 pre katastrálne územie Banská Odruša. Máte otázky k tomuto? Spomínam sa tu list vlastníctva 1834 a 1835, pričom v tej dohode máme len 1832 a 1833 pri tom rozdelení, no. Na strane 3. Jasné, ja viem, o čo hovoríte. Prečo potom sa tam spomína? Pretože vysvetľovali sme to, ja neviem, koľkýkrát, x krát. My sme sa súdili o niečo. My sme žalovali mesto Banská Štiavnica a štát. Tie listy, ktoré tam sa nenachádzajú, nemôžeme zatiaľ žiadať o... ľavá strana je s Banskou Štiavnicou, nie celá. Pravá strana je so štátnymi lesmi SR, alebo Slovenská republika je majiteľ, obhospodárateľ lesy SR. Lesy SR, aby ste boli v obraze, Lesy SR ako také vyrobili delimitačný protokol, ktorý chceli tieto pozemky na týchto listoch vlastníctva delimitačným protokolom odozdať mestu Banská Štiavnica, ktorej sme my napadli na súde, pretože už podali návrh na vklad. Vyrobili delimitačný protokol zhruba o výmere, ja neviem teraz, zhruba je to asi 800 hektárov, za sumu 2800 eur, s čím my nemôžeme súhlasiť. My buď to budeme spolupracovať s štátom, respektívne keď chcú to delimitovať, my sa dožadujeme na základe zákonov, aby tú polovicu, ktorú chcú dať Banskej Štiavnici, rozdelili na dvoje a polovicu z polovici dali nám a polovicu dali Banskej Štiavnici z tej polovici. Takže by sme mali 3/4, 1/4 Banská Štiavnica. Preto sme to napadli na súde. Preto sa my môžeme teraz momentálne požiadať o obhospodarovanie len tých vecí, ktoré máme rozdelené s Banskou Štiavnicou, to sú na týchto listoch vlastníctva, ktoré ste videli. A tie vlastne môžeme teraz obhospodarovať. Nie, že môžeme, musíme, zo zákona. Túto druhú stranu nemôžeme, pretože sa to nachádza v súdnom spore, ešte v ďalšom, ale polovicu z tých lesných pozemkov máme neodvrátiteľne na našom liste vlastníctva. Polovicu má štát. A štát prostredníctvom Lesov Slovenskej republiky chce tú svoju polovicu delimitovať
mestu Banská Štiavnica, čo my nesúhlasíme ako spolumajiteľ. To sme už riešili, alebo ste nám to hovorili už na poslednom zastupiteľstve, ten 6. mesiac a za ten štvrt rok žiadny výsledok ohľadom toho napadnutia? Toho, my sme mali prvotné súdne konanie, kde súdkyňa okresného súdu zamietla našu žalobu pre procesné chyby, kde zatiaľ toho času, lebo to bolo zhruba pred týždňom alebo pred dvomi týždňami ten súdny proces, nemáme doručenú vlastne rozhodnutie súdu a voči tomu sa ideme odvolať. Takže súd ako taký není uzavretý. A názory, že sa máme dohodnúť s mestom Banská Štiavnica. My sa nemáme čo dohadovať s mestom Banská Štiavnica, pretože tie pozemky, my sme sa dohodli s mestom Banská Štiavnica, ktoré pozemky máme, to je tých 400 hektárov. Ale my sa nemáme čo dohadovať s mestom Banská Štiavnica o rozdelení, pretože majiteľ na liste vlastníctva je štát, nie mesto Banská Štiavnica. My sa nemáme prečo dohadovať s mestom Banská Štiavnica, keď niekto to tak tvrdí. A my sme sa chceli pred tým, ako sme sa súdili, čo sme vyhrali, dohodnúť. Len návrhy Banskej Štiavnice pre nás neboli akceptovateľné, pretože vedenie mesta nám navrhovalo rozdelenie tých pozemkov vtedy, ale to sa vracia, už máme potom na pomer obyvateľov, kde by sme dostali možno že jednu tretinu. Máme teraz jednu polovicu, ktorá je neodvrátiteľná, to ešte opakujem, tu nám už nikto nemôže zobrať, lebo súd, máme ju zapísanú na liste vlastníctva a nikto sa voči v tom rozhodnutie súdu je právoplatné. Ty si chcela ešte niečo sa spýtať. Ja som sa chcela spýtať, že či už je vyhotovený lesný hospodársky plán? Lesný hospodársky plán ako taký sa vyhodnocuje na niekoľko rokov dozadu. Lesný hospodársky plán, možno, že má Edo opravy, bol vyhodnotený zhruba pred dvomi rokmi. A my vlastne ten lesný hospodársky plán je vyhotovený na 10 rokov na celé územie. A my sa musíme dodržiavať ten lesný hospodársky plán, ktorý bol vyhotovený. Nejdeme robiť nový lesný hospodársky plán, ale budeme dodržiavať ten lesný hospodársky plán, ktorý je. Takisto je vyhodnotená aj znalecký posudok, ktorý bol vypracovaný. Ale to sa vrátime na finančnej komisii, kde sa budeme zaoberať aj odmenou pre právu. Už bol vypracovaný ten znalecký posudok? Áno. Posledne ešte? Posledne ešte, keď sme boli spolu, nebol, ale medzi tým bol vypracovaný a vlastne ja vám na finančnej komisii predostriem a tam sa vlastne budeme zaoberať aj čo sa týka odmenov za právne služby podľa tej zmluvy, ktorá bola. Ale vrajím, to nie je dnešným bodom programu. Dnešným bodom programu je to, že tých 400 hektárov, približne 200, no nie že približne, tam je presná výmera 200... 450, no tak, neviem, teraz nezvolené. 228,54 bude obospodárať SRO obecné lesy Hodruša Hámre na čele s riaditeľom pánom Edombačom, lesným hospodárom pánom Švábom a vlastne keď to teraz chválime, bolo by dobré toto uznesenie čím skôr, možno že zajtra, najneskôr pondelok, útorok, vy, ktorí ste overovatelia, aspoň tento bod podpísať, lebo môžeme byť sankcionovaní z vodného lesného úradu, lebo my o ten les musíme nahlásiť, kto sa o to bude starať. Nech sa páči. Nech sa rada opýtala pri pôvodnej dohode z Banskej Štiavnice. Že na základe čoho sme si my vlastne vyberali, ktoré pozemky budú naše? To je otázka na komisiu, ktorá tam bola. Že čo vlastne nás zaujalo, že sa zoberieme na ľavú stranu, alebo pravú stranu, alebo hornú, dolnú, alebo podľa tej porastnú mapu som dostala. Ja len poviem. Spravili ste komisie, ktoré boli. Ako vy ste si zvolili túto týchto dvoch pánov, ja som chcel tam, aby tam bol odborný lesný hospodár, ktorý nemusia ani všetkému rozumieť, čo sa týka tých lesných hospodárskych plánov, ale ani ja, ani pani primátorka z Banskej Štiavnice sme sa na prvom stretnutí sme sa zúčastnili, ona sporadicky, ale ostatné stretnutia vlastne prebiehali raz v Štiavnici, raz u nás a toto už je otázka na nich, ako to sa dohodli.
A to by si mal ty asi povedať. No, boli nejaké kľúče, samozrejme, kľúčovania, poviem tak. Boli dva varianty, na začiatku teda aj tri, ktoré sme predkladali tým návrhom komisiám, že akým spôsobom to rozdeliť. Samozrejme, prioritné členenie bolo asi to, aby každý mal podobnú alebo rovnakú výmeru, čo opäť pozemkov a porastov je niekedy ťažké, takže nebolo tam veľa možností, ale potom samozrejme zásoba dreva, kvalita dreva, dostupnosť terénu a ako pri tomto, ešte ak by som mal podotknúť, nejde o delenie majetku, išlo o delenie hospodárenia, takže my sme stále spoluvlastníkom na tých ostatných územiach, ktoré obhospodaruje Banská Štiavnica, máme tam rovnaké právo povedať, že ja neviem, porušujte zmluvu, ukončujeme zmluvu, už ste dohospodárili. Takisto ako to môže urobiť Štiavnica nám. Takže rozdelili sme si hospodárenie, tá výmera je približne podobná, kdežto asi otvorene môžem povedať, čo sa týka zásob dreva a aj prístupnosti terénu, máme sme oveľa po výhodnejších podmienkach. Možno veľká nevýhoda, čo mi bolo aj vytknuté zo strany niektorých občanov alebo nám komisii bolo vytknuté, že či neprídeme o prístup na kerling a tak ďalej. Takže je to práve preto o tom hovorím, že nedelil sa majetok, delilo sa hospodárenie. A za ďalšie budeme určite pristupovať k rozdeľovaniu majetku alebo teda majetku, rozdeľovaniu hospodárenia so štátom, kdežto od strany od Rumplovskej, teda od Krížika, tam v podstate ten prístup si môžeme zabezpečiť na ten kebling kompletne akože z našej strany. To je vec na dohodu, kde sa samozrejme. A je to určená presná hranica? Ako presná hranica terajšia, to je hospodárenia? Hospodárenia. Áno, lebo to je rozdiel, prechádza to po hranici porastu. Tá hranica má asi 3,5 km. Ja sa len pýtam z toho dôvodu, že či vlastne vieme, že čo ideme odhospodarovať. Jasne. Že aby sme, že niekto bude ťažiť a my budeme sadiť. No my práve, že ako hovorím, máme tam, čo sa týka naťažbu, viacej povinností, ako možno Banská Štiavnica. Oni tam majú už len nejaké úseky, ako sa to nazýva, že doruby. Hej, ozaj, ale my tam máme porasty, do ktorých nebolo roky zasahované, takže v podstate tú zásobu dreva máme prospech nás. Ešte by som sa chcela pána starostu opýtať o tú dohodu o užívaní a obhospodarovaní lesného majetku, čo je zavesená na stránke, to my by sme nemali schvaľovať? Tak ale by ste to schválili. Môže na stránke. My sme si tam rozdeli vlastne tie pozemky, alebo teda tie parcely. Predloženú dohodu o užívaní a obhospodarovaní lesného majetku katastrálne. Prosím? A spôsob dohody bude špecifikovaný zmluvou. A spôsob dohody, vlastne my sme každú jeden bod, ktorý prechádzali, my sme konzultovali s komisiou a takovou. A skúšali. No, my sme to nedostali nejaký podklad, že sa to bude podpisovať, tak preto sa pýtam. Ale jednalo sa o pozemky. Vy ste schválili, ktoré pozemky pôjdu v Štiavnici, ktoré pôjdu obci. Hej? A tu sa jednalo potom ja neviem. No, napríklad doba splatnosti a podobné veci. Akej splatnosti? A doba trvania dohody, pardon. Doba trvania dohody je mesto Banská Štiavnica, práve že aj tam sme sa stretli v Krížiku, pretože oni tam dali klauzulu, ak si dobre pamätám, že do skončenia súdneho procesu nejakého a v týchto bodoch netrvá žiaden súdny proces. My sme navrhli, a čo má aj logiku, do trvania lesného hospodárskeho plánu. Lebo lesný hospodársky plán ako taký sa vytvára na 10 rokov. A či budeme robiť vtedy a vtedy, ale nemá logiku, keď je lesný hospodársky plán nastavený na 10 rokov, že my si pri polovici lesného hospodárskeho plánu začneme si deliť, že dobre, tak vy ste si vyťažili tu, no my teraz ideme ťažiť vám, alebo ako, neviem, ako si to predstavíš. A to, čo Edo vraví v tej ceste, však tam je jasne v tej dohode napísané, že cesty môžu využívať aj jedna, aj druhá strana. Či ich cestu, alebo našu cestu, lebo nemá to logiku, aby sa oni nedostali napríklad dole a my napríklad hore. To je jedna vec. A s tým, čo sme si mysleli, že nebudú súhlasiť,
nakoniec to podpísali, lebo vedeli, že iná cesta nevedie, že účastníci tejto dohody sa dohodli, že cyklotrasy existujúce aj budúce z nehnuteľnosti každý z účastníkov dohody udržiavať sám vo svojom mene a na svoje náklady, a to v rozsahu podielu, ktorý na základe tejto dohody užíva a obhospodaruje. Pretože ak sa chceme radiť do cyklistickej nejakej, kde máme cyklotrasy, najväčší problém z mestských lesov Banská Štiavnica bol ten, ani nie, že z mestských lesov, oni to mali v zmluvách s tými ľuďmi, ktorí obhospodarujú ten les, že musia tu tie cesty dať do pôvodného stavu. Ale už len zo zákona je dané, že lesné cesty ako také po lesnej ťažbe nesmú tam byť kolaje hlbšie ako 30 cm. Ale aj tomuto chceme, aby tie cesty boli zjazdné pre cyklistov. Až tam máme raz cyklotrasy, niekde je to zjazdné. Príklad vrajím tej zmluve. A takisto v tej zmluve účastníci tejto dohody sa zaviazujú, že po ukončení ťažby na nehnuteľnosti sa zabezpečia uvedenie lesných ciest vedúcich cez nehnuteľnosti do pôvodného stavu, to je po ukončení ťažby daný deň príslušné osoby vykonajú úpravu a údržbu povrchovej lesnej cesty tak, aby bol možný bezproblémový prejazd bicyklov a prechod peších turistov, najmä tým, že z telesa lesnej cesty odstránia ťažobné zvyšky, halúzina a takéto, lebo to bol vždy problém. A my máme obavy, keď sa, my sa hrdíme tým, že máme jedny z najlepších cyklotrás na lesných cestách a cyklista sa vám tam strieska kvôli popadaným konárom po ťažbe, tak to je ďalšia vec. No a čo som ešte chcel? Účastníci tejto dohody sa dohodli, že zvážnice vytvárané jedným z účastníkom dohody podliehajú predchádzajúcemu súhlasu druhého účastníka za dohody. O potrebe vytvorenia zvážnice sa účastníci dohody budú v dostatočnom predstihu navzájom informovať tak, aby mal účastník dohody primeranú dobu na vyjadrenie a potrebe vytvorenia zvážnice. Pretože zvážnice sa vytvárali v týchto porastoch Mirnix Dirnix. To nie ide len o to, že napríklad na Píle nám zničili, aj keď nám vedenie mesta tvrdí, že nie sú zaradené do kultúrneho dedičstva UNESCO, ale my máme tajchy UNESCO. UNESCO sú takisto vodnými vlastne tými dielami, je, musia byť aj jarky. A oni na surovo rozkopali 3 jarky nad sebou. To je jedna vec. A druhá vec, keď si uvedomíte, že niekto vám spraví zvážnicu alebo nejakú cestu, tá cesta v týchto prívalových dažďoch, čo vidíme teraz, sa vám javí ako jaro a nám zaplavuje potom tie ďalšie cesty. To sme mali veľký problém. Ale to je obojstranná zbraň nielen pre Štiavnicu, ale takisto aj pre nás. Musí to dodržiavať, čo ja viem ešte. Čiže môže sa spýtať ešte k tomuto, že teraz nastane nejaká ťažba, hej, v našej strane a vyťaží sa hrubá hmota a tie konáre padnú, alebo ten strom padne na súkromný pozemok, na lúku, hrubú hmotu vyťažia a tie konáre tam nechajú na súkromnom pozemku. Dá sa to potom nejakom... Na súkromnom pozemku. No, napríklad u nás bol taký príklad na druhej strane, kde máme vlastne lúčku, hej, je to náš pozemok, spravili si tam lesy Banská Štiavnica cestu, hrubú hmotu vyťažili, ale proste tie konáre ostali tam. A my sme nemohli proste sankciovať nikoho. Teraz sa spýtam, že keď nastane takýto istý prípad teraz, že ide sa sťažovať, alebo ak je to riešiteľné? Tu je pán riaditeľ, ktorý to bude hovoriť. Táto situácia je riešiteľná, ale je trestoprávna, lebo to bolo úmyselné poškodenie, akože je to prehnané, keď je to lúka, že úmyselné poškodenie majetku, súkromného majetku, ale myslím si, že to, tento paragraf by to vedel ošetrovať úplne bežno. Čiže do budúcna vieme týmto. No samozrejme. Predísť, a už je treba apelovať na to, že aby nedochádzalo tak. Spätne sa to už asi nedá, že? Viete, ale samozrejme, ja neviem, prečo sa ľudia, trebárs aj na kúpanici, ako sme sa stretli s tým, že normálne ťažobné stroje prešli po bežných lúkach vykrývaču, viete tam, na Vlčiu horu, a bolo tam x súkromných vlastníkov, oni jasne povedali, tam my sme dali x trestných oznámení, pretože nemôže sa hocikto hociako pohybovať po tej hore, ako si zmyslí, a či sú to už lesníci alebo súkromné osoby. Môj návrh, ja vám rajím dopredu, možno, že sa niektorí nahnevajú, môj návrh, pokiaľ tieto lesy získame, to do každej doliny, ktorá bude ťažobná alebo aká, pôjdu rampy.
nebude sa preháňať nám tam na štvorkolkách, na autách terénnych, bez nejakého oprávnenia riaditeľa alebo lesného hospodára, hocikto. Lebo to, čo sa deje v hore, a to nevravím, že sme v druhom stupni chránenej krajinnej oblasti. Na okolí alebo inde sa neštú, zabavia štvorkolku, zabavia auto a nikto sa s nikým nebaví. Ale tu, hoci kto, hoci kedy, hoci ako, nevravím púd na Kerli. To je druhá vec, ktorá bude organizovaná, alebo je organizovaná. Ale aby hoci kto, hoci kedy, hoci kde, Kerlin je pútnické miesto, beriem, tam sa treba dostať. Ale to nie je len Kerlin. Hoci kde, hoci koho stretnete, nie je polovníka, hoci koho. Od našich občanov, od chalupárov, od cudzích ľudí. No nehnevajte sa, aby... Keď som sa dotyčných spýtal aj, čo sú lesníci a čo robili v Nemecku, to by ste si toto mohli dohovoriť v Nemecku. V žiadnom prípade, tam by nás zavreli, ani by sme sa s nikým nebavili, ani by sa tam s nikým nebavil nikto. To je jedna vec. A to, čo sme boli na ich jednaniach s Janom Úrekom, my sme nič iné nechceli, len keď tu máme už tie cyklotrasy, aby nám Mestské lesy Banská Štiavnica oznámili vopred, čo vedia, že tam a tam v tej lokalite budeme ťažiť. Vtedy oni by dali na tú cestu uzáveru, to, čo bude zrejme musieť spolupracovať aj s našimi lesmi, pretože my sme hornatá oblasť a viete si predstaviť, že niekto ide 20, 30 alebo 50 na tom horskom bicykli a oproti nemu sa zjaví LKTčka, však sa tam môže zabiť. A toto chceme, ten súlad medzi podnikaním a turizmom chceme spraviť lepší, ako bol doteraz. A to si myslím, že sme sa zhodli aj s Edom, že to je riešiteľné. Ono to bolo riešiteľné aj predtým, len zo strany mestských lesov nikdy nebola ochota. To nás hnevalo a odišli sme viackrát z tých rokovaní aj s pánom Nemcom, aj s Janom Orechom znechutení, pretože aj my, aj oni sa hrdia, aké máme cyklotrasy, ale nerobili sme také podmienky pre tých cyklistov také, ako by si to vyžadovali. A keď chceme spolupracovať či so Salamandrom Resort, alebo ja neviem s kým všetkým, s úniou cyklistov alebo čím, tak tie cyklotrasy by mali byť, viete. Keď vám host, napríklad aj z toho hotela, si požičia bicykel a príde zablatený ako prasa, tak to nie je o turizme, ale sú aj takí na turisti. Ale keď ide s rodinou, s malými deťmi, tak chce mať nejakú pohodovú. To je jedna vec. A ďalšia vec, si treba uvedomiť, že my sme polovičný vlastník so štátnymi lesmi a s mestom Banská Štiavnica. A takisto ako brali úžitok títo, takisto budeme brať aj my. My ideme vlastne teraz jednať aj s, a to zase bude na majetkovej komisii, len to vám vrajím dopredu, takisto polovičný vlastník, teraz sme aj z jazdovky. Prečo má platiť Salamandra Resort nájom do iného mesta, ktorý je tretím subjektom? Bude platiť nájom nám. Otázky? Ešte zaujímavá, kto bude vykonávať ťažbu? U nás. Naše hospodárenie a tak je uprednostnenie to máme samozrejme domáčne. Ja. Určite nechcem sa zamerať na jedného človeka, samozrejme, že to je rizikové. Myslím si, že normálne bežným nejakým výberovým konaním, alebo takým nejakým malým tendrom sa proste bude vyberať. Samozrejme, záleží aj od záujmu, od lokality, od typu dreva, ktoré sa bude ťažiť v tom danom poraste. Niekde sa bude ťažiť dosť aj výrezy, niekde na palivo, vlákne. To už tieto otázky ja nebudem koordinovať ani nejako presadovať. Na to je riaditeľ SROčky, s tým sme si jasne povedali, že SROčka ako taká by mala byť sebestačná, aby mala prežiť. Ja viem, že to bude zo začiatku ťažké, je možné, že budeme musieť tam aj vložiť nejaké financie, hlavne tie, ktoré sme sa zaviazali, to bolo tých 5000 eur, je to? Základné imanie, pretože oni musia začať z niečo a netreba si hneď myslieť, že budú nejaké miliónové výnosy.
takisto ako je to 100% účasť obce, takže takisto ako každý obyvateľ, takže vy máte právo nahliadať do spisov, účtovných závierok, do všetkoho, čo sa týka SROčky. Čiže u nás žiadna ťažba neprebieha v tomto momente, hej? Z našej strany. Nie sme zaregistrovaní ako obúzbera, a nemôžeme. A ešte dokonca nebolo dozdaný ako predné hospodárenie subjektu. Ešte to isté vlastne zmluvy? Nie, nemôžu, oni sú rozbehnutá firma, oni už majú vlastne mesiaci od podpisu zmluvy, takže oni získali tú zmluvu a oni s tou zmluvou mohli už operovať jednoducho, takže oni už ťažiť môžu. A za ďalšie, ako pripomínam to aj akože všeobecnej verejnosti, Banská Štiavnica má stále územia, ktoré sú výhradne v ich vlastníctve v rámci nášho katastra. Že naozaj sú parcely, nie malé parcely, niektoré sú niekoľko hektárové, ktoré sú čisto vo vlastnosti mesta Banská Štiavnica, kde stále majú právo ťažiť. Takisto ako má cirkev, takisto majú súkromné osoby. Takisto ako aj my máme na Rumplovskej. Áno, jedné jedine. Takisto vravím aj súkromné osoby, a Rumplovsku máme napríklad v jednej jedine my. Časť. A posledná otázka k tomuto bodu. Je zverejnená na internete aj porastová mapa pri tej dohode? Nie. Tak by som poprosil, lebo ľudia, keď si tú dohodu budú čítať a neodkazuje to teda na parcely, ale na tie porastové popisy. Môžeme ho zverejniť, to nie je na našu stránku, to nie je problém, ale dohodol som sa z toho dôvodu, že vznikajú rôzne dezinformácie, rôzne dohady a rôzne špekulácie a nechcem povedať vulgárnejšie, že čo. Dohodol som sa s majiteľom televízie Panoráma, že budúci týždeň niekedy spravíme reláciu, kde budem ja a plus Edo ako riaditeľ a vysvetlí všetky tieto náležitosti priamo do televízie a tam budú vlastne aj mapy predostreté, aj všetko, aby ľudia boli v obraze. Aby si to ľudia videli aj stiahnuť, povedme tú mapu vo forme nejakého obrázka alebo PDF-ka alebo niečo. Ja rozumiem, ale podľa tej, keby sme tú mapu ako takú len čiste zverejnili, len čiste porastovú ako je, tak z toho nebudú rozumieť nič. Takto dokončím. Pokiaľ tam, jasné, že tam budú čísla porastov, len ja si myslím, že jednoduchšie tam bude natvrdo nakresliť či fixko alebo čím hranice, lebo hranice musia byť prirodzené, či je to jarok, cesta alebo takéto niečo. Natvrdo tam nakresliť aj v tej relácii bude, takisto ako vy vravíte, že bolo by dobre zverejniť, natvrdo tam nakresliť hranice, toto obhospodaruje, nie vlastní, zase opakujem to, čo Edo povedal, nie vlastní, obhospodaruje mesto Banská Štiavnica a toto obhospodaruje obec Hoduša Hámre, aby sa skončili tieto dohady, že kto, kde, čo, prečo, za čo. Nech sa páči. Ja súhlasila s pánom poslancom z toho dôvodu, že keby sa to zverejnilo na stránke, tak možno, že práve z toho dôvodu by zmizli nejaké tie dohady alebo pochybnosti alebo niečo podobné, ak teda je niečo. Možno, že ste mohli zavolať hneď na druhý deň, keď sa vás niekto toho opýtal. A ja s tým absolútne nemám žiaden problém zverejniť to. A možno, že by bolo to, čo vy vravíte, toto je šťavnické obhospodarovanie, toto je obecné obhospodarenie. A tento zvyšok ešte ukázať, to máme s štátom. Možno, že aj to pomôže a ľudia pochopia. Nevrajím, ale keď... Máme si ešte tie dohode. Jasné, ale toto v tej dohode je takto. Ale viete, keď niekto vám povie, ako z mesta Banská Štiavnica, čo navrhovali zmluve, že ostávajú zmluvy v platnosti, to bola do neba volajúca nehoráznosť, pretože ako nám môže niekto nanútiť, kto u nás má ťažiť? Takisto ako my nemôžeme nanútiť. Ja viem, že ľudia boli naštvaní a ja som bol naštvaný z toho, že prišli tam tí, ktorí tam narobili najväčší bordel. Ja som tiež naštvaný bol, za to sme sa s Edom rozprávali a vyvolávalo mi x občanov, že sú tam títo a títo, ale s lesným hospodárom som sa rozprával, máme tam roboty možno na 2-3 týždne a my ideme viac menej ťažiť vo Vidniach, nie u vás. Ale rozumiem, čo hovoríš. Ľudia nevedia, vidia tých, to ľudí tam a sú z toho nervózni. Chápem. Ja rozumiem. Ale
Vždy treba vysvetliť, preto som navrhol, aj Edovi som vysvetlil, že možno, že na budúci týždeň, nech si to aj pripraví, aj tie mapové podklady a presne do panorámy sa to zverejní, kto, ako, prečo, za čo sa to takto robí a prečo je tento ďalší súdny proces. Nám polovicu už nikto nikdy nezoberie. Ja viem, že vždy budú pochybnosti, ale my chceme, aby to hospodárilo nie takým, ale treba si uvedomiť, že ten lesný hospodársky plán treba dodržiavať. To nie je len ťažba, je tam kalamita, je tam lýkožrút, treba sadiť. To sú stromy, nevyrastie za 5 rokov, to sú 100 rokov, ak chce, a to záleží aj od kvality. Ale tam treba čím skôr začať riešiť ten les, pretože je tam množstvo kalamity. To treba dať preč a je tam lýkožrút. Ak sa nám to dostane všade, tak máme nekvalitné drevo. Tým pádom SROčka môže ísť do straty, pretože je jasné, že čím kvalitnejšie drevo, tým viac dostanete peniazy. Ale zase musíte aj sadiť, ale musíte mať na tie sadenice peniaze. Ale preto sme sa dohodli s riaditeľom SROčky, že teraz vlastne vypracovajú spolu s odborne spôsobilou osobou business plán, ktorý všetko nám toto ukazuje. Ale presne, tie rizika, faktory, ktoré môžu znižiť cenu dreva, do čoho ísť, do čoho má zmysel ísť, do čoho neísť. Len je momentálne tiež problém s tým business plánom, že maximálne to môžeme simulovať na to dohodnuté územie s Banskou Štiavnicou, a ostatné územie jednoducho nevieme, aké majú to, čo hovoríme, zásoby dreva, prístupnosť teréne, koľko bude stať metr kubický vyťaženého dreva z ktorého územia. Takže tiež hej, trošku sme zaseknutí v tejto. Vieme to čiastočne vypracovať pre to dohodnuté územie, ale nevieme ho vypracovať úplne. Ale my nevieme, ak sa rozdelíme nejakým spôsobom na ten zvyšku, o čom sa bavíme, na čo robiť business plán tam, kde nebudeme. Business plán zamerať na toto, na týchto 200 hektárov, aby sme vedeli, že predpokladané výnosy a len nech si každý aj z občanov, z obce uvedomí, že tak ako Štiavnica ťaží, takisto bude ťažiť aj obec podľa platného lesného hospodárskeho plánu. Nič viac, nič menej. A budeme sa to snažiť robiť lepšie, ako to robil niekto iný. A podľa môjho názoru, neviem, či má Edo v tom vlastne podporí, my nebudeme, nechcel by som, aby sa predávalo drevo na koreň. Určite aj uvádzame to ako krajné riešenie, neviem, že takým riešením nemôže dôjsť. Na kúrenie, no. Najmä pri spracovaní kalami, takisto palivové drevo je dosť ako finančne znehodnocované dreva, takže aj z toho treba vychádzať. Na začiatku bude príliš veľa kalamít ihličnatého dreva, čo miestni obyvateľi ako palivové umiestie nebudú, predpokladám. Takže to všetko zhodnocujeme v tom business pláne a čo sa týka aj toho dreva, určite budeme smerovať tú firmu alebo spoločnosť do maxima spracovávania dreva na dolinu. S tým samozrejme, že budeme radi, keď sa zúčastnia tejto myšlienky aj občania, ktorých sa to týka. Neviem, nejaké otázky k tomuto bodu? Alebo keď budete chcieť, čo sa týka SROčky ako takej, poprosím vás, viac informácií už bude mať Edo Vača ako ja, lebo on bude hospodáriť, tak smerovať na neho. Samozrejme, že budeme úzko spolupracovať ako doteraz, ale niektoré otázky, ako náhle dneska to schválime, obhospodarovanie bude na SROčke ako takej. Možno by bolo dobré na našu lesnú stránku urobiť nejaký priečinok, kde by sa v podstate tieto informácie zhromažďovali alebo zverejňovali. Myslím o tej sere našej obecnej sere. Jasné. Takisto ako má, ja neviem, domov dôchodcov a sociálnych služieb, nie je nikde povedané, že obecné lesy SRO nebudú mať vlastnú podstránku na našej stránke a tam je jasné, že budú aj ročné závierky a všetky veci. By sa to zverejňovalo a tým pádom by aj ľudia vedeli, o čo sa jedná, ako to ide. V tom nevidím problém žiadny.
Môžem sa spýtať, odkedy je tá dohoda na internete, keďže tu nám sa dostala niektorý len dneska do veda? Dosť veľký problém bol, tak to poviem. Banské Štiavnici ako takej som ju bol dávnejšie zaniesť. Vedenie mesta si uvedomilo až po podpísaní a zverejnení, že sú tam veci, ktoré zrejme nechceli podpísať, a hlavne tých cyklotrasy, tak som ju mal problém získať späť. No, preto my sme ju neskôr. Ale je to v podstate jedno, pokiaľ ich jedna alebo druhá strana zverejní, tak my teoreticky nie sme povinni zverejňovať, pokiaľ je zverejnená na stránke iného mesta. Ale rovnako my sme tiež nevedeli ten obsah vlastne, ako dneska bol veda, že čo je v tej zmluve po niektorých. Ale to viac menej pre občanov, nech to je zverejnené, nech si to vedie. Ja vôbec absolútne nemáme takisto problém a takisto aj návrh uznesenia sú všetky. No len boli to, že by sme radi, keby ste nám to tak skôr poslali. Áno, lebo až sa môžem zapojiť. Samozrejme. Ja, niečo som včera dostala, niečo dneska. Za to sa a ja to viete, prvom. Nemáme kedy to si jasne. Trošku tak preštudovať. Pani Fraňová, tak sa spýtam. Vy nehodláte si zriadiť mailovú stránku? Hodlám. Už v našej ulici sa na tom pracuje. Takže viete, to nie bola vec len moja, ale vidíte, som aj druhých presvedčila. Takže hodlám si to zriadiť. Ale ja nevrajím, že... Ja viem, že to máte záťaž, ale... Nie je to záťaž, že... Idem to riešiť, len, áno. Len pre nás uľahčíte trošku dovolenie. Už mám dva stĺpy, som im dala k dispozícii, takže na dobrej ceste. Nastala taká otázka, že ono dneska, viete. Áno, ja som to napríklad tiež nečítala, lebo som to nestihala, takže máme sa to vyjadrovať veciam, že prosím. Celú zmluvu ako takú sme konzultovali, vlastne neviem, či aj tebe s Milan som ju priebežne posielal, ako boli tam návrhy, toto nie všetkým, pretože vy ste si zvolili komisiu, ktorá v tom bude jednať. Veď áno. Ale akože keď si ju niekto vyžiada, hej, proste minúti, že si niekto vyžiada tú zmluvu, tak nemohol problém ju odpustiť. Ale že ja nevedel, že tiež do nejaké miery je ten odpust, hej. Ale zmluvy ako také, ako sa tvorila a pripomienkovala, ja som niečo pripomienkoval, Edo niečo pripomienkoval, nie, Milan, aj ty si niečo tam pripomienkoval, tak ak, to už je v podstate jedno, ale dobre. Ešte niečo, čo sa týka tohto obhospodarovania? Keďže nie. Prečítam vám ešte raz uznesenie. Nie, však ja im to prečítam. Môžem? Prečítam ešte raz? Takže dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie, ktoré som čítal na začiatku, ako sme začali, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu je umiestnenie zberného dreva. Počkajte, jeden tento bod. Umiestnenie zberného dvora, vypracovanie žiadosti o odkúpenie pozemkov v verejnom záujme. Xkrát sme sa bavili o umiestnení zberného dvora, bavili sme sa aj, že tam sa to dá, tam sa to nedá. Na Sandrikoch bola abnormálna cena. Prešiel som na Slovenský pozemkový fond, že či by boli ochotní nám odpredať pozemok pod šachtou dole, čo vlastne tam aj vozíme, bioodpad nejaký, trávu. Povedali, pokiaľ obecné zastupiteľstvo ako také zhodnotí, že umiestnenie toho zberného dvora tam bude dobré a vlastne je to vo verejnom záujme, že oni by teoreticky aj prakticky nemali
problém, pretože pán minister pôdohospodárstva ako taký pozastavil všetky predaje pozemkov extravilánok obcí, ale pokiaľ by to bolo v verejnom záujme, čo odsúhlasujete vy, takže bolo by to priechodné. Len nechcel som ďalej na tom pracovať, pretože neviem, ako sa dohodnete, že či to tam môže byť, ale či to je dobré miesto na to a že či ideme do toho alebo nie. Dostali ste mi mapu. Tí, ktorí neviete, v Dolných Hámroch pod záhradkami, rampa je tam, všetko je tam v rovine. Je to bývalá halda, ktorá vlastne aj relatívne s príjazdovou cestou a takisto priestorové nikomu nebude tam relatívne prekážať, že tam vybudujeme zberný dvor. Tam sme nespomínali náhodou, že pozemok je niekoho iného ako tá navozená kopa, či to sa mali len? To my chceme pozemok. Pozemok je Slovenského pozemkového fondu. A to čo je na ňom? To je halda. Nemení to, že to je v záhradkárskej oblasti v podstate, že sú tam tie chatky, záhrady? Tam nebude nebezpečný odpad nejaký. Tam budú vlastne tie bežné veci, komodity, ktoré sú a ktoré budeme ďalšie spracovať, pretože budú tam aj kontajnerov uzavretých. Lebo ten projekt na zberný dvor je vypracovaný, to, čo sme chceli na placi. Áno, áno, len skončilo to s tým, že sme nedostali súhlasné stanovisko od majiteľa pozemku a vlastne ten istý projekt využijeme s tým, že stavebné časti ako také dáme osadenie na tento projekt, ktorý je. Pozemok, ktorý je. No a tam nejaké, prosím? To sú naše pozemky? Ktoré? No tam, kde to chceme. Nie, však veľmi Slovenský pozemkový fond. Tam musíme začať konať, pretože aj ten, to je tiež dlhavý trošku proces, ale aby som sa mohol pohnúť, potrebujem, a že či schválite, že či ten zberný dvor ako taký môže byť na tom pozemku. Neviem, čo nám tu teraz spraví a je so zberom petfliaž, ako ste isto postrehli, petfľaše ako také budú zálohovateľné. Takže my máme, dostaneme sa aj k tomu, zmluvy na zber opotrebovaných pneumatík, čo budeme separovať. Chceme separovať, aj separujeme dosky a drevo, to máme zmluvu s Učom. S Bučou, Bučinou, z Bučina zvolen. Teraz zhoda okolností, že sme dohodli, na jeden termín som dohodol stretnutie na bioodpad z kuchyň. By sme do konca roku chceli rozbehnúť a buď ešte, ak by nám tam vyšlo nejaké kompostovanie, možno. To neviem, pretože sme sa zapojili do projektu, ktorý rieši mesto Žarnovica, to je čo som vám vysvetloval do tých rukávov. A to a všetky tie komodity, ktoré chceme, by sme chceli separovať, pretože vidíte, že čo sa deje. A chceli by sme to tam zrieť. Takže sa spýtam sa územným plánom, na to bude korešpondovať? Áno. Ja je to, je to naplánované, včera som bol s odboriteľom a tam je to. Však ten územný plán si každý dostali CDčko. Hej, korešponduje to s územným plánom, áno, samozrejme. Tam sme uvažovali na tom pozemku už vtedy, keď sme zadávali, že predbežne tak chceme, ale sme nevedeli, akým spôsobom sa dostať k tomu pozemku. Ale po jednaní so Slovenským pozemkovým fondom je povedané, je to priechodné, pokiaľ zastupiteľstvo sa uznešie, že tento projekt ako taký je vo verejnom záujme, čo vlastne spĺňa verejné záujmy. O tom, že to riešilo s pozemkovým fondom nejakou nájomnou zmluvou na nejakých 100 rokov, alebo 99? Chcel som kúpou, ale pre urýchlenie je možné to, čo vy vravíte,
že by sme spravili nájomnú zmluvu, aby sme mohli začať čerpať aj fondy. Tam vlastne musíme splniť to, ako bude vyhlásená výzva, čo sa týka udržateľnosti projektu, väčšinou to býva 5 rokov, takže nájomná zmluva by mala byť minimálne na 5 rokov. Ale s tým, že budeme jednať, ak bude cena tak, ako si relatívne my predstavujeme, že by sme jednali aj o odkúpení toho pozemku. Že by sme požiadali o odkúpenie, ale zároveň aj o nájomnú zmluvu do vysporiadania toho odkúpenia s tým, aby sme mohli požadovať fondové peniaze. Rozumiem. Koľko metrov štvorcových je to vlastne? To sú súradnice. To sú parcílov bez viacej. Neviem, teraz z hlavy vám povedať, ale poslal som vám to, len som nevytlačil s listom vlastníctva, bohužiaľ. Neviem, otázky k tomuto? Tam by sme potom presunuli všetko, aj tie pneumatiky, aj komplet, v podstate všetko. Samozrejme. V rámci celej obce, hej, teda už aj kopanice. Samozrejme. By sa tam zbierali všetko. Samozrejme, jedná sa hlavne o ľudí, lebo fakt tí ľudia nemajú, ja neviem, jedná sa aj nejaké prístrešky, ktorí by tam boli, napríklad aby tam bol, kým príde firma, alebo my máme zazmluvené aj elektroodpad, kde by sa mohol uskladniť elektroodpad, pneumatiky, drevo, stavebné, proste všetko. A by sa dali tvoriť aj nejaké nové pracovné miesta? No minimálne dve určite. Pretože tam boli, čo sa týka toho prvého projektu, tam boli aj nejaké stroje, ktoré musí niekto obsluhovať. A ak by sme tam chceli nejaké kvázi malé kompostovisko, do 100 tón ročne tam nie je problém vybudovať, tak samozrejme, že to treba preorávať, prevzdušňovať. Určite minimálne dve pracovné miesta by tam boli potrebné. Stabilné. A obec potom akým spôsobom získavate finančné prostriedky naspäť do obce? Ako čo? Ten proces, aký je ten proces, že proste ľudia to tam budú aj nosiť a... Ľudia ako takí z obce môžu to tam uložiť zdarma a my v prvom rade znížime podiel komunálneho odpadu. A keď znížime podiel komunálneho odpadu na pomer separovaného odpadu a komunálneho odpadu, tým pádom menej platíme za uloženie, teraz platíme skoro najvyššiu možnú mieru, však pani hlavná kontrolórka nám to všetko v svojej správe povie, tak tým pádom my znížime pomer a tým vlastne my ušetríme. Má pravda, že? Ale zase treba si uvedomiť, že treba vplývať aj na ľudí, aby čo najviac separovali. Ale ja verím, že pokiaľ to oni nemajú kde dať, tak nemajú ani snahu separovať. Viete, musíme sa niekde pohnúť. Tak isto, ako sme preberali ten kuchynský odpad, len vieme si to technicky predstaviť, to, čo nám bolo predstavené, len ja si to na sídlisku neviem technicky predstaviť, hlavne v letných mesiacoch. Keďže nevieme, či nám to predajú, nevieme ani za akú cenu ešte teda. Toto sa ešte neriešilo vôbec, hej? Pokiaľ ja viem, Slovenský pozemkový fond pri súkromných osobách vychádza zo znaleckých posudkov. Uh-huh. Ale ja neviem vám povedať teraz cenu, že to bude 5 eur. Neviem. Ešte neriešilo sa to ešte? Nie. No lebo nechcem som dopredu riešiť, na čo tam budem dávať znalecký posudok robiť. Keď náhodou mi poviete, že nie, a my vyhodíme peniaze zbytočne za znalecký posudok. Nejaké otázky? Tak kto je za toto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Poprosil by som TV Panorámu o pár reklám, by sme si dali 5 minútov prestávku kvôli hygiene.
Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.